Minecraft. A čo budem v ňom robiť? Nič sa mi ani tak veľmi nechce. Potom som sa rozhodol, že si postavím normálnu stanicu v Anglicku. Preto som sa dneska rozhodol, že si postavím 370 APT, čo je toto. A keďže to je veľmi dlhé, čo znamená 12 vozov, tak bude potrebovať aj veľmi dlhé nástupište. No ale teraz vám tu dám 10-krát rýchlený timelapse o začiatku. Určite v blízkej dobe bude aj dokončenie, úplne dokončenie nie, lebo je to dosť dlhé, ale môžeme ísť na to. Thank you.